Čaute, sme tu znova. Ja mám taký talent, že ja viem vymyslieť meno, ktoré im sedí. Absolútne nestíham. To je inak pravda. Tento balíček je extrémne podstatný v dnešnom videu. Prejdeme si tým, čo už sa Čo stalo. zatancuj. Jedeme na drogu. Ach, tá polština. Celé zle. Presne to, čo sa deje vždy. 2 roky som stal pod tetrojkou, tu budem 16 rokov. Dobre, to mi stačí ako predvedenie. Tu sa zmenilo veľa vecí. Stej, ďakujem. Tak povedz. Čo mám povedať? To mi bude kaziť zábier. Ale to mi bude každý záběr. Povedz intro vlogu. No, Ahojte, ja som Miroslav Bača a toto je intro vlogu. Ako poviem, že čo robíš ty zrazu za kamerou? Jako čo ja robím? No, prečo si za kamerou ty? Prečo Lebo ťa nedržím ja? natáčam. To je inak pravda. Čo sa stalo v minulom vlogu? Minulý vlog bol prvý. Odtedy prešlo dosť času. Lebo, čo? Som robil reelska. Je to ťažké natáčať aj vlogy na YouTube aj reelska, ale ja som sa na ten YouTube tešil a už teraz som si to všetko predpripravil tak, aby to mohlo vychádzať každý týždeň. Takže raz týždenne vlogy. Ale, aby ste pochopili, čo sa od minulého vlogu udialo, No ja už som to dala do záberu, že si toto nerozobral. tu rozmontujeme, spravíme si z nej pracovné kozy alebo čo sa neudialo, teda lepšie povedané, ale tak ukáže, čo sa udialo. Napríklad, toto vyzeralo úplne inak. To bol tatko. A rozobrali sme veľkú časť a vyčistili veľkú časť tejto pasáže drevárne. Toto boli staré chlievy. Tatko sa pustil do tohto rozoberania, tu všade bol bordel. Toto sme celé vyčistili. Toto som vyčistil, tu som objavil novú miestnosť za všetkými konármi a bugným porastom. A spravil som si z toho skladisko tehal a obkladačie. Tu je obklad celý ten, čo sme rozobrali z obývačky, lebo sme rozobrali obývačku. Keď tu boli naši, tak sme sa činili a rozobrali sme kompletne všetky sadrokartóny, obúrali sme tehlovú stenu. Vlastne to budete mať možnosť vidieť už za chvíľočku v tomto videu, pretože sa tu bude diať jedna extrémne zaujímavá vec. Tu som natočil už zodpovedne, ale teraz dotáčam len také intro, takže trošku v čase skáčeme, ale tak čo. Taký je život Miroslava No Bača. také život, ale aspoň Trošku v čase skáču. Pozri sa. A presne o tomto je tento backstage vlog, pretože uvidia ľudia pravdu. Takže poďme na pokračovanie tohto videa a vrátime sa sem, keď prejdeme si tým, čo už sa Čo stalo. zatancuj. Môžeme ísť na backstage, prestrih. A viete, čo je najlepšia vec na tomto backstage? Že uvidíte žiaľ najhoršiu pravdu, ktorá je taká, že absolútne nestíham. Je 11:04, už som mal byť hodinu na mieste, mám ísť za našimi, všetko vám vysvetlím, ale v aute vám všetko poviem. Tento balíček je extrémne podstatný v dnešnom videu. Sám som zvedavý, čo sa v ňom nachádza. Tak natočíme teraz len taký ilustrák proste. Som herec, že? Ilustrákový mág. Bože, dúfam, že sa mi nezošmichne tá kamera, lebo ten mikrofón na ne sa rovno zlomí. Chytil som, napriek tomu, že si myslím, že mám silne autentický obsah, tak vlastne strašne veľa tam človek musí hrať. Jednoducho, keď viete, že to idete točiť, tak tú kameru nastavíte a ste taký, že... No tak to je. Idem vám povedať, čo sa dnes bude diať. Pretože mne sa veľmi páči, že spolupracujem s tak úžasnými firmami, ktoré sú ochotné dovoliť mi povedať, ako to naozaj je, ako to chodí. A myslím si, že mi to dovolia práve preto, lebo sú sami šikovní a vymýšľajú výborné nápady. A toto je aj prípad dnešnej spolupráce. Oslovil ma klient Demenovka. A táto Demenovka, to je taká krásna kampaň. Proste dievčatá, chlapci, ktorí na tom reklamnej agentúre pracovali, chválim dodatočne. Priznajte sa, kto z vás, ktorí ste už opustili domov, nepočuli vetu: a keď už prídeš domov a porobiť to doma treba, koláčiky máme. Ja toto som mal 12 rokov, odkedy som sa odsťahoval do Bratislavy na strednú školu. A ja som sa aj veľmi rád domov vracal. A slogan Demenovky v tejto kampani znie: Demenovka volá domov. No mňa to chytilo za srdce a oni si pre mňa pripravili balík, ktorý pôvodne mali mne, lenže mne sa trošku veci zmenili a ja už mám vlastný domov. Tak som si povedal, že ja tentokrát tak trošku splatím dlh a za tých 12 rokov výletovania do domoviny teraz spravím ja výlet mojim rodičom. Tak snad si to užijú. Takže ideme po nich odovzdať balíček. Uhú!
Maťko, počujem, mám taký nápad. Mám pre teba úlohu. Dávam ti do ruky toto video. Budeš to teraz točiť ty. Proste, tu máš. Musím, lebo ja idem točiť Reelsko, tak to hodím na teba. Brigáda. Klasika. No dobré, tak poďme na to. To jak prienky, keď som ťa prebaloval, počúvaj, my sme v prienky ešte používali, nie? Tkanina, pekne zauzlené, jak to má byť. A tu zrazu, čo? Denovka volá domov. Áno, tam je nová flaška. Cestovný katalóg len pre teba. Poznávací výlet domov. Transfer, domáca strava v cene. Bohatý animačný program. Safari zážitky. Wow. Takže niečo tam máme už v Sene. Jak sa povie po polsky, že... Jedeme na drogu. Ach, tá polština. Sme doma. Po ceste som však tatkovi spomenul, že potrebujem spraviť také drevené trámy do obývačky, lebo ju chceme dokončiť. A on bol pozitívne proaktívny a povedal, že rovno poďme nakúpiť podlahu, rovno ju položíme. Takže sme kúpili podlahu, kúpili sme takú termofóliu, všetko tak, aby sme na starú podlahu mohli položiť novú plávačku. Medzičasom sa ale činila aj mamka s bráchom, pretože tí zase vypratali kompletne všetky staré parkety. A robili to ako také prekvapenie. Takto som reagoval, keď som to uvidel. Pre Boha. Veď to je už celé von. Vy ste to všetko vytrhali. To som ale ešte netušil, čo za prekvapenie sa tam naozaj skrývalo. Strašne pozitívne toto video malo byť, ale ak to pri rekonštrukciách domu býva, tak to je celé zle. Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Absolútne spráchnivela, celá vlhká a v rukách to, proste sa mi to rozpada v rukách, hej. Úplne celé zle. A vlastne to sme vedeli, že pod tým je zemina. Teraz je proste jediná možnosť to vybetonovať, čomu som sa chcel vyhnúť, lebo akože ja viem, že sa to bežne takto rekonštruuje, ale budeme to musieť urobiť. Či už rovno nedať podlahové elektrické, že iba na tú miestnosť? Už keď máš, tak zabetonuješ na podlahu. No to je presne to, čo sa deje vždy. Aj pri aute sa mi to dialo. Keď už to máš rozobraté, sprav to poriadne. 2 roky som stal pod tetrojkou, tu budem 16 rokov. Rozvody sú urobené Na vodu, na vodu, ale na radiátory. na radiátory, necháme to v radiátoru. A- Ale uvažoval by som kombináciu toto elektrika, lebo ty sa môžeš prehodiť potom, vieš? Urobiť to správne rozhodnutie je proste komplikované. Vyriešili sme to tak, že naši išli burať tú znitú podlahu a ja som zatiaľ s bráchom išiel na smetisko vyniesť staré parkety. Takže dáš do vozíka kameru a nejak pekne ju tam nastav, že by to bolo pekne ako odtiaľ, vieš, dávame von. Môžeme na to. Čo je pozitívne na tejto celej situácii je, že sme tu v tomto momente 4. Veľmi rýchlo to ide, podlaha je do polovice vytrhaná. Kašlíme teraz na podlahu, keďže stále toto má byť pekný, príjemný zažitok a výlet pre vás hlavne, tak som si dovolil trošku kulinárskych zázrakov z mojich rúk a robil som takéto zemiaky s mesom. No na tej kamere to nevyzerá až tak dobre, ale bodaj by ste mohli cítiť aj vy tú chuť. Sám som to ešte nejedol, ale isto to bude dobré. Čuduj sa svete, bolo to naozaj dobré, takže sme sa poriadne najedli, pretože sme si povedali, že keď už sme tu, tak začneme kopať čo najviac. Tak som sa ešte predtým trošku vysťažoval. Toto je realita starého domu. Máte predstavu, tu si následne pomocou reality môžete vymazať a potom vyriešiť problémy a o pár rokov to tu bude fajn a budem sa z toho o to viac tešiť. A po ťažko zrozumiteľnom vysťažovaní naši pokračovali v rozoberaní podlahy a ja som začal kopať ten bordeľ. No idem vám ukázať, v akom stave sme. V celej tejto miestnosti je toto, dámy a páni, 10 fúrikov. Toto je 10 fúrikov. Ja musím 30 cm odkopať zo všadiaľ. Toto je 20 metrov štvorcových priestoru. Viete, koľko to bude hliny, či šramotu, či jak sa to volá?
Teraz nás čaká ešte iná robota predtým, než to celé vykopeme, ale potrebujem druhú baterku. Táto cirkulárka žere tie baterky veľmi rada. Našou úlohou, predtým než vyniesieme všetku zeminu, bude všetky tieto drevené staré parketové dosky porezať. Dlhé dosky, ktoré sú zdravé, zachovať, ostatné na pálenie. To ešte sa bude diať aj znova, lebo ešte tam sú nejaké nevytrhané dosky, ale zajtra má pršať, takže aby to zbytočne nezmoklo to drevo. Upratovať a rezať sa ide. Počkaj, ja idem po státiu, zatiaľ ukáž, aký fúrik si kúpila. Ukáž na vlog. Ale bolo mi nakázané, že mám spraviť recenziu fúrikov. Ani natáčať s tým neviem, s touto rárohou. Toto je môj nový fúrik William. Oveľa hlbšom prevedení. Krásny hliníkový. Toto je Miroslavov fúrik. Taká nižšia trieda. Drahší, ale no vieš ako to býva. Nie všetko, čo sa bliští, je zlato. A môžeš to tuto kľudne do tej diery. Diery! Do tej diery! Tak to ti nechám, môžeš ju potom zobrať, hej? No, nemôžem dýchať, lebo mám nádchu. Mám soplo. Idem ma vysnívaná práca. Keď som bola malá, tak ja som každému hovorila, že by som chcela takto nakladať drevo. To je lepšie ako letieť do vesmíru, takto nakladať drevo. S točením krásnej kampane a so všetkými predovačnými problémami sme dnes skončili. Poďme sa ešte pozrieť naspäť na začiatok videa, kde vás sprevádzam tým, čo všetko som od posledného vlogu urobil. Čaute, sme tu znova. Počkajte, ak si nepamätáte, kde v čase sme, tak dajme ešte raz tanec. Nech vedia, že kde sme skončili. Takže, dneska som veselý, pretože za kamerou máme kameramanku. Ja nie som kameramanka. Si. Nie som. Tak sa predstav na video, kto si? Nie natáčam ma, ja som teraz spala a mám masné vlasy. Dobre, to mi stačí ako predvedenie teba. Tu sa zmenilo veľa vecí. Stri. Ďakujem. Ďakujem. Tuto sme to zatiaľ celé naložili, tak jak som to upratal, zase je tu bordel, lebo je tu všetko drevo, čo sme rozoberali. Toto je zo stien, ktoré sme rozoberali. Toto je z krbu, ktoré sme rozoberali a kopec ďalšieho dreva, ktoré sme tu našli. Povedal som si, že teraz priorita nie je upratovať dreváren, zatiaľ je to iba skladisko dreva. Teraz sa musí dokončiť obývačka. Jaj, veď dôležitá vec. Máme švívrda. Povieš, kto je švívrt, ty? Kocúr je to. A ako sa tu objavil? Akože ja som ho tu nezobrala, to ty si ho tu zobral. A prečo tu je? Lebo loví myši, ale stále je zavretý zatiaľ. No, a prečo? Aby sa aklimatizoval v prostredí a potom sa z jeho prostredia všeobecného stalo domáce prostredie. Dobre. A aby potom lovil myši. Aby neutiekol, ale vrátil sa domov. Dobre, pekne si to povedala. Ale tu žije švívr. Meno. A povedz ty, prečo sa volá švívrt, no? Ja už neviem prečo. No vieš. To som ja vymyslela švívrt, ale... Ja som sa ťa pýtal raz. Nie, ja mám taký talent, že... že keď vidím zvieratá, tak ja viem vymyslieť meno, ktoré im sedí. A videla som psa, také čivavy, oni sú väčšinou také škulavé čivavy. Na také psy sa mi hodilo meno švívrt a ty si dal kocúrovi meno švívrt. Aha, už je tam? Švívrt, ukáž sa divákom na kameru. Aha, nezaostrím. A tu si, čauky. Áno, si prišiel pozdraviť. No, tuto vidíte ostrhané tuje, pretože spred domu som potreboval jednu tuju dať dole, lebo už sú choré a jedna mi tam zavádzala. Takže toto je stále nevykonané, tento kompost, toto musíme vyčistiť a teraz je na to inak najlepší čas. Ja by som najradšej chcel z toho spraviť takú tú drčku, ale na to potrebujeme taký stroj.
ľadovú drť, hej. To je najlepšia konárová ľadová drť. Tuto som vysypal nejakú čistú suť, lebo som potreboval, tu bol strašné priepadlisko. Čiže tu som vysypal suť, aby som to dorovnal, ale teraz je veľmi podstatné, aby som ešte na to nasypal vlastne hlinu, klasickú zeminu. Nech to zarastie trávou. Najhoršia časť všetkých videí, ktoré chodím robiť, je práve tu, lebo táto búda mala byť ako prvák, s ktorou sa bude pracovať, ale tu sa nezmenilo nič, okrem toho, že sa to stalo skladiskom dreva. Potrebujeme najskôr... Ty budeš druhý dubel, ty budeš že bača, ty budeš drevo. Akože on je bitý, tak ja viem, kupujte drevo. Ale tak drevo je istým spôsobom investícia a je vzácne. Teraz som videl zaujímavé video, to sme sa bavili, že v rámci celého vesmíru je drevo o mnoho vzácnejšie ako nejaké diamanty alebo zlato, pretože v celom vesmíre sú diamanty úplne bežná vec, kým iba na planete Zem je drevo, teda zatiaľ minimálne o tom vieme. Tu budeš sadiť záhradku? Pozerám, že kedy to spadne. Akože nie si ďaleko od pravdy. Táto budova bude tiež zaujímavá budúcnosť, takže... Určite verím, že vy, čo ste tu teraz, tých pár ľudí, čo to sleduje tieto videá, a raz možno toto bude sledovaná séria, tak vy budete tí OGs v tomto momente, ktoré to sledujete, ktoré si budete spomínať, keď toto pôjdeme búrať a stavať tu niečo nové. Oho, on takto na nás vykúka. A tak, ešte niečo dôležité som zabudol. Discovery sa mi pokazila, akorát keď vyšla z STKčky, no. Čiže toto video bolo trošku také iné. Hlavne som chcel, aby ste teda videli ten backstage tej spolupráce, pretože pre mňa sú spolupráce kľúčové k tomu, aby som mohol tvoriť obsah a ja si s nimi dávam o to viac roboty, ako ste možno mohli vidieť, aj to vidíte na Instagrame, že neodflákam to len preto, lebo je to spolupráca, práve naopak, že ja sa na to vždy pozerám tak, že keďže je to spolupráca, tak spokojní musia byť nielen klient, ale diváci. Aj obyvatelia Slovenska. Povedz aj ty, robím pekne tie spolupráce, či nie? Snažím sa? Very good, my mate, very good. Ty si celý I mate. like your videos. I am watching you on Instagram. Instagram. You are my favorite influencer. Why did you redeem it? Ale to čo mám za co? Miroslav Bačo po novom je taký, že drevo a potom, že non-stop robím. Však a nie? Tati, ja tu me pre to váše, nepráca. Vaše, nie moje vás. Potrebujem si prednúť. Dobre. Takýto backstage. V ďalšom videu sa pozrieme už na veci z to-do listu z minulého videa, pretože veľa z nich nie je hotových a potrebujem to spraviť, lebo keď bude leto už, tak na pozemku chcem robiť čo najviac veci. No ale hlavne sa pozrieme v budúcom videu na to, aby... Ty čo tam si robíš? Čo tam robíš komédiu vzadu? Ja nedopoviem ani jednu vetu. Čo som chcel povedať? Už som zabudol. Že v ďalšom videu sa pozriete na to-do list.